Dobrý deň, chcel by som vás privítať pri ďalšom dieli Kavičky s developerom. Tentokrát by som chcel privítať môjho ďalšieho hostia Mareka Daňa. Ahoj Marek. Dobrý deň, ahojte. Marek, my sa poznáme opäť veľmi dlho, tak ako s predošlým hosťom. Som sa pomerne tešil na túto tému, lebo keď si mi ju povedal, tak som sa cítil ako taký návrat do školy, kde keď sa preberali nejaké témy, tak sa si človek povedal, že pre Boha, na čo mi to bude? A potom človek príde do praxe a zistí niečo úplne iné, či je téma generik. Môže nás do toho uviesť, povedať nám niečo viac, o čom sa budem baviť? Áno, samozrejme. Generika používam už pomerne dlho. Neviem, koľko to je rokov, neviem si spomenúť úplne. Je to moja obľúbená téma a je môj obľúbený spôsob vlastne programovania. Generika sú veľmi užitočné hlavne na zredukovanie množstva kódu. Pri veľkých projektoch vlastne dokážeš zredukovať kód až 10-násobne aj viackrát. Používajú sa vlastne vtedy, keď programuješ niečo a máš v podstate rovnaký kód, len sa ti menia vlastne typy objektov, ktorý ten kód spracoval, hej. Tak vlastne miesto toho, že by si to robil pre každý objekt ten istý kód rovnaký, tak vlastne použiješ generickú triedu alebo generické metódy, kde vlastne jedna trieda alebo jedna metóda dokáže spracovať aj niekoľko objektov rôznych. Jasné, začal si s takými výhodami, to nejakým spôsobom som pochopil, ale čo to generikum ako také je? Je to vlastne taká forma abstraktného programovania, kde vlastne ty určitej triede, napríklad taký typický generický typ v Java je list. Kde vlastne do listu, keď ho vytváraš, tak definuješ typ položky, s ktorým bude pracovať. A to je práve ten generický typ. A on sa dáva vlastne cez také väčšie, menšie. Také zatvorky, zobačiky. Také zobačiky, hej. Čiže ono to je vlastne slúži to generikum na to, aby si tam zadal nejaký ten typ. Hej. Typ môže byť generický aj taký, že tam môžeš v podstate dať hociaký typ do tej generickej metódy, alebo to môžeš ohraničiť, že to môže byť napríklad nejaký typ, ktorý je potomkom nejakej abstraktnej klasy, alebo môže implementovať nejaké rozhrania. Jasné, to som ma úplne vrátil teraz do školy, kde zase som si povedal to isté, čo na začiatku. Na čo mi to teda bude, hej? Tie výhody si povedal, ale skús to približiť. No ono je to hlavne dobre na to, že vlastne využiješ tam všetky tie výhody toho objektového programovania, ako je napríklad zapúzdrenosť. Čiže vlastne zapúzdrenosť ide o to, že vlastne, aby ty v tej triede, ktorú naprogramuješ v Java, aby si vlastne tá trieda bola znútra v podstate ako neviditeľná a ty z ňou komunikuješ len tými metodami. Ďalej sa tam využíva takisto polymorfizmus, čo je mnohotvárnosť v Java. Čiže vlastne ty cez vlastne abstraktnú triedu dosiahneš to, že ten kód sa správa rozdielne podľa toho, lebo napríklad keď máš zviera, tak zviera druh môže byť pes, mačka, žaba a tak ďalej. Ale ty keď sa odkazuješ na ten objekt cez tú všeobecnú klasu, cez to zviera a zavoláš na nej nejakú metódu, tak vlastne tá metóda sa vykoná rôzne podľa toho, či je to zviera žaba, mačka, pes. Jasné, napríklad vydaje zvuk, tak pes bude štekať, mačka bude mňaukať. Tak. Ale v tom kóde vidíš len, že narábaš s objektom typu zviera, čo môže byť hociaké zviera. Hej? A tam je vlastne tá sloboda v tom, že vlastne ty potom, keď ten objekt máš tak genericky napísaný, či ten kód, tak vlastne stačí ti pridať nové zviera a nemusíš už robiť pre ňo tú logiku, ktorá je pre tie ostatné zvieratá, kde zavoláš tú metódu, ktorá vlastne zrobí to, že to zviera zrobí zvuk. Jasne. Lepšie to bude, keď to názorne ukážem. Presne, to som chcel navrhnúť. Lepšie, bude to jasnejšie, lebo takto sa to trošku ťažšie vysvetľuje. Presne, to som ti chcel navrhnúť, či nám to teda nepredvedieš v nejakom reálnom príklade. Veľmi rád. Nech sa páči. Takže ja som si pripravil pre vás nejakú jednoduchú aplikáciu, nazval som ju PC Components, kde vlastne táto aplikácia slúži na to, aby som si vedel pridávať jednotlivý hardwareové komponenty počítačov, napríklad hard disk, ramka, grafická karta. Ja som použil len tieto tri typy, ale samozrejme pridať sa dajú aj ostatné. Čiže je to jednoduchá Spring Boot aplikácia, kde vlastne ona má 3 vrstvy, je tam databázová vrstva, je tam servisná vrstva a sú tam REST kontrolery. Takisto je tam feature, kde sa vlastne dajú importovať jednotlivé produkty pomocou CSV súborov.
Tak môžem vám začať ukazovať ten kód. Čiže máme tu nejaké entity, napríklad grafická karta, ktorá má svoje IDčko, je tu name, je tu výrobca, sú tu ešte nejaké ďalšie properties. Typy neviem, či sú správne, nie som odborník grafické karty, ale pre náš príklad je to, si myslím, že postačujúce. Potom tu mám hard drive, ako hard disk, ten má tiež nejaké properties, ID, name, manufacturer, capacity, type. Potom tu mám RAM, to je vlastne posledný typ. Ten má tiež ID, name, výrobca a typ. Následne tu mám repository, ktoré vlastne slúžia na manažovanie týchto produktov v databáze. To sú vlastne len jednoduché springové interfejsy, každý vlastne dedí od EPA repository. Čiže to sú v podstate rovnaké veci. Tu nie je v podstate nič zložité, líšia sa len tu na ako vidíte. Toto tu vlastne EPA repository má vlastne dva generické typy. Jeden typ je vlastne ako entita, s ktorou pracuje a jeden typ je vlastne typ toho primárneho kľúča, s ktorým pracuje. Toto je ale springové, to nie je moje vlastné, hej. Čiže aj veľa vlastne tých knižníc je robených už genericky, aby boli znovu použiteľné. Následne tu máme DTO objekty. Tieto DTO objekty sú v podstate navľas rovnaké ako entity. Sú tu nejaké anotácie na to, aby sa správne namapovalo CSVčko na to DTO, keď to chcem dávať do databázy. Čiže oni majú rovnaké properties, nebudem ich ukazovať vlastne všetky. Následne tu mám nejaké servisy. Čiže tu je nejaký graphic card management service. Robil som len tie základné operácie, ako je get, create, update, delete, čiže CRUD operácie, kde vlastne sa v zásade robí len to, že sa pri tomto get by ID sa načíta produkt z databázy, namapuje sa do DTO objektu a vráti sa. Pri create sa vlastne príjma DTO, vlastne namapuje sa do entity, táto entita sa následne uloží, potom sa namapuje naspäť do TO a vráti sa. Pri update je to podobné, len to sa mapuje už do existujúcej entity a pri delete sa vlastne len zmaže, hej. To je úplne jednoduché. Ostatné servisy ako hard drive management service, čo je vlastne per hard disk, sú v podstate navľas rovnaké. Jedine, čo sa mení, sú vlastne typy, hej, s ktorými sa pracuje, čiže je tu nejaký hard drive DTO alebo hard drive entita, s ktorou sa pracuje. A samozrejme sú tu iní repozitóri, je tu iný mapper. Čiže poďme k mapperom. Mappery sú úplne jednoduché, tu sa používajú len interfejsy, keďže používam vlastne Mapstract. Mapstract si môžete prečítať na internete, podľa mňa je to jeden z najlepších mapovacích frameworkov momentálne. Potom máme tu kontrolery. Tieto kontrolery v podstate sú klasické springácké kontrolery, kde je tu taký REST kontroler, je tu request mapping, a ten má len tie základné metódy ako get, create, update, delete, čiže get, post, put, delete. Tieto metódy sa jednoducho len odvolávajú už na tie existujúce servisy a nad nimi volajú tie metódy, ktoré som vám ukazoval pred chvíľou. A potom tu máme ešte data import procesory. Tieto vlastne slúžia na to, že vlastne zoberú ten CSV súbor, ja tu mám nejaké povytvárané a ten CSV súbor namapujú do toho DTOčka, napríklad v tomto prípade do grafik DTO, spracujú ho a uložia ho do databázy takisto cez ten servis, ktorý som vám ukázal, cez create metódu. Toto je takisto vlastne navľas rovnaké. Jedine, čo sa tu mení, sú tu vlastne tie typy. Čiže všetky tie import procesory sú rovnaké v podstate. Jedine, čo sa mení, je servis a typ toho objektu, s ktorým pracujú. A potom tu mám data import controller, ktorý vlastne, cez neho si viem cez REST vlastne importovať tie data a tam sa zavolá na tých všetkých tých import procesoroch sa zavolá tá do import metóda. Hej. A teraz keď sa pozrieme na ten kód, tak vidíme, čo si prvé všimneme vlastne na tých entitách, že všetky majú ID, name a manufacturer, všetky sú vlastne rovnaké. Hej. Čiže v prvom rade by sme toto mali eliminovať a vytvoriť si nejakú, dajme tomu, abstraktnú klasu, abstract entity, od ktorej budú vlastne dediť všetky tieto naše entity. Bude to mapped superclass a do nej vlastne zoberieme a skopírujeme všetky tieto
veci, ktoré vlastne chceme tam mať. Čiže to naše ID, name a manufacturer. Tu sa ale zastavíme pri jednej veci a tu použijeme prvý generický typ, kde napríklad môže sa stať, že nevšetky objekty v databáze majú IDčko typu integer, long alebo podobne, môže mať string. Hej. A teraz, čo zrobíme? Vlastne mám tu abstract entity a príde mi entita, ktorá má string a čo teraz? Tak si zrobíme si tu generický typ. A bude to, môžeme ho nazvať napríklad I ako identity. A on bude vlastne dediť od serializable, lebo vlastne všetky tie IDčka musia byť serializovateľné v Java. A vlastne tento typ si použijem ako ID. Hej, čiže toto vlastne je taký jednoduchý príklad generického typu, kde vlastne, a teraz na to entitou vlastne použijem tú abstraktnú klasu a od nej zdedím a dávam abstract entity. A tu vlastne ako generický typ mu dávam vlastne ten typ, ktorý ja chcem používať pre to IDčko. Čiže v našom prípade to bude long. Hej? No a máme krásnu entitu, ktorá dedí od generického typu. A vlastne takto potom prerobím všetky tie entity, aj tento hard drive. Čo vlastne teraz ľudsko rečo povedané, nám je jedno, akého typu bude ten identifikátor. Áno, vieš ho vlastne použiť akého typu, lebo si tam mu dal generický typ. Tým, že keby tam ostal ten long, tak vlastne od tej entity, všetky tie entity, ktoré by dedili od tej abstract entity, by mali IDčko len typu long. Jasné, a keď si chcel použiť string, tak už by si bol nahratý. Hej? Áno, teraz sa veľká stretám, že GUID napríklad je IDčko, alebo iné typy. Hej, takže môže to byť string, môže to byť hostčo, čo tam dáš, hej. Čiže tu na to bude tiež long. Dobre, ja vlastne tu mám aj upravený celý ten projekt, čiže aby sme zbytočne stracali čas upravovaním týchto všetkých vecí, ale budem vám to ukázať, budem to porovnávať. Čiže vlastne tu vieme si pozrieť, ako sa nám teraz zredukoval kód v entitách. Hej, tým, že sme použili ten abstraktný typ, lebo minimálne 3 vlastne tieto property sme dali do jednej triedy. Čiže napríklad v rámke nám ostali už len jedna property a to je typ. Poďme sa pozrieť ďalej. Takisto si môžeme všimnúť, ja to prepnem naspäť na tento projekt, kde vlastne mapper, všetky tie mapre majú úplne identické metódy map to DTO, map to entity, map to existing, kde sa menia vlastne len typy tých entit a tých DTO objektov. No a keď si to prerobíme na generické typy, tak to vyzerá nejak takto. Vytvoríme si nejaký náš base mapper, hej? Nejaký náš base mapper, kde vlastne tu máme dva generické typy, hej, tieto. Jeden je E, ktorý vlastne mu hovorím, že dedí od abstract entity. Tento otáznik, abstract entity je tiež generická, čiže tu mu dávam tiež generický typ, ale nedám mu tu žiadny konkrétny, lebo môže tu prísť abstraktná entita s hociakým typom toho primárneho kľúča. Čiže v tomto sa používa tzv. Wildcard, a to je vlastne ten otáznik, ktorý hovorí, že môže to prísť akákoľvek entita s akýmkoľvek primárnym kľúčom. Hej? To isté som zrobil vlastne pre DTO objekty, tam som si vytvoril tiež abstract DTO, vyzerá to podobne ako entity, lebo tie DTOčka sú vlastne rovnaké ako entity. Čiže tu vlastne definujem D ako typ, ktorý dedí od abstract DTO, čiže to musí byť DTO, tým pádom som to ohraničil ako DTO. Keby som tu vlastne zmazal to extend abstract DTO, tak tam môže prísť hociaký typ. Ale ja nechcem, aby tam prišiel hociaký typ, ja to chcem ohraničiť, aby to bolo DTO. Tiež to môže byť DTO s hociakým primárnym kľúčom, preto je tu otáznik. A teraz vlastne sa pozrieme na tieto metódy, kde vlastne tu nadávam, že vraciam DTO, lebo map to DTO a príjmam entitu. Hej. Map to entity príjma DTO a vracia entitu. Map to existing entity príjma existujúcu entitu a DTO a vracia entitu. No a teraz keď sa pozrime, že vlastne ako budú vyzerať ostatné mapre, tak budú vyzerať úplne jednoducho a to takto. Že týmto maprom stačí vlastne, že zdedia od toho base product mapra s tým, že vlastne tu mu určujú, s akými typmi bude ten mapper robiť. V tomto prípade to bude graphic card a graphic card DTO. Čo je úplne jednoduché, hej. Žiadne metódy netreba definovať. Jedine
by bolo potrebné, keď si chcete zrobiť nejaký custom mapping, tak si to tu jednoducho prepíšete z toho base product mapra, si viete prepísať čokoľvek, čo chcete, tak ako sa to v Java prepisuje. Takisto vyzerá hard drive mapper, hej, len tu má iné typy objektov a takisto vyzerá aj RAM mapper. Hej? No, čiže máme, tie repozitóry nám ostávajú rovnaké, lebo tie generické už boli vlastne. A teraz poďme sa pozrieť na servis. Hej? Keď si všimneme v tom klasickom projekte, tak všetky tie servisy sú v podstate navľad rovnaké, jedine čom sa lišia sú tie proste objekty, tie typy objektov, s ktorými pracujú. Takže vytvoríme si nejaký base produkt, servis, kde vlastne tu nám už použijem abstraktnú klasu, lebo táto klasa už bude mať aj nejaké properties, interface nemôže mať properties. Dá sa to robiť aj cez interface, s tým, že vlastne by som prinútil tých potomkov, aby implementovali nejaké metódy, ktoré by mi vracali tie servisy, ale bolo by to zbytočne komplikované a nepotrebujeme to. Čiže ten abstraktný servis pracuje s 3 generickými typmi, kdež jeden je ktorý dedí abstract entity, ale tu mu dám už konkrétny primárny kľúč typu P a ten P, keď sa pozrieme tu ďalej, tak ten extenduje serializable, čiže to môže byť hociaký objekt, ktorý dedí od serializable. Ďalej je tu typ D, čo vlastne reprezentuje DTO, je to abstract DTO a tiež používa ten typ P, toho primárneho kľúča. Následne, keď sa pozrieme, máme tu repozitory, hej, keď sme si všimli, všetky tie repozitory sú JPA repozitory. Čiže mne stačí, že tu použijem a budem sa odkazovať na to cez ten základný interfejs, cez JPA repozitory, s tým, že mu tu dávam tie svoje generické typy, ktoré som definoval. Čiže v tomto prípade ktoré reprezentuje entity, a P, ktoré reprezentuje primárny kľúč. Ďalej tu mám mapper. Čiže tu sa zase budem odkazovať na ten svoj base product mapper, ten vlastný interfejs generický, ktorý som vytvoril, s tým, že mu tu dávam typy, s ktorými bude pracovať. Čiže v tomto prípade ako entity a D ako DTO. Hej? No a následne si tu robím tie svoje metódy, ktoré budú tiež generické. Hej? Tu vidíme, že getById vracia D ako DTO, príjma P ako ID, ako primárny kľúč. A tu vidíme, keďže používame repozitory, ale používame JPA repozitory a JPA repozitory má v sebe findById metódu, ktorú vlastne všetky tí potomkovia implementujú, tak ja sa viem na ňu odkazovať cez ten hlavný interfejs a zavolám si findById. A tu na to vlastne mapujem cez ten base mapper, lebo ten definuje tie základné metódy a vraciam vlastne mapovaný objekt. Toto sa robí pri všetkých aj ostatných, kde vlastne pri tom create si DTO namapujem najprv do entity, potom si uložím cez repository, cez metódu save, lebo to JPA repository má v sebe save metódu a namapujem to naspäť na DTO. Update je podobné, len sa mapuje do existujúcej entity. A delete je úplne jednoduché, zavolá sa delete by ID na tom JPA repozitory. Hej. A keď sa pozrieme vlastne teraz, ako vyzerajú naše servisy, tak je to úplne jednoduchý spôsob. A to tým, že vlastne len extendujem ten base product management service, s tým, že v tomto prípade je to graphic card management service, čiže mu tu dávam typ entity, s ktorým bude pracovať, to je prvý generický typ. Potom je tu typ DTO, s ktorým bude pracovať, čiže graphic card DTO a primárny kľúč, čo je long. No a už do konštruktora cez konštruktor dependency injection pomocou Springu vlastne mu tu dávam už konkrétne typy repozitory, čiže nedávam mu tu už JPA repozitory, ale dávam mu graphic card repozitory a mapper mu dávam graphic card mapper. A on vlastne to akceptuje, pretože tu sa využíva ten polymorfizmus a tá mnohotvárnosť, lebo graphic card repozitory je potomkom JPA repozitory. Čiže ten base product mapper mu to stačí, lebo on pracuje s JPA repozitory. Takisto je to s maprom, hej. Graphic card mapper je base mapper tiež a mu to stačí. Samozrejme musíme prevolať superkonštruktor. No a vlastne ostatné servisy vyzerajú úplne rovnako, hej, len vlastne do konštruktora. Dávam mu iné generické typy, hej, v tomto prípade je to hard drive DTO a long. A dávam mu hard drive repozitory a hard drive mapper, hej. Vlastne RAM servis vyzerá úplne rovnako, takisto, len sú tam iné tie generické typy a ten iný mapper a iné repozitory. Čiže toto je servis. Máme za sebou mapre, máme za sebou servis a poďme sa pozrieť na kontrolery. Hej. Keď sa pozrieme na kontrolery, tak takisto sú vlastne úplne rovnaké v tom starom projekte. Keď sa pozrieme, vyzerajú úplne rovnako,
Jedine, čo sa líšia, sú tiež tie typy, hej. Čiže aj keď to prepínam, tak vidíte, že proste menia sa tu len tie typy. No. A to si vieme tiež vytvoriť nejaký base product controller, hej, ktorý bude mať generické typy tiež dva. A to jeden je vlastne, lebo sme si všimli, že ten kontroler pracuje len s DTO objektom, takže tu mu dávam D, ktorý dedí od abstract DTO, lebo chcem ohraničiť, aby to bolo to naše DTO. S tým, že zase je tu ten primárny kľúč, ktorý dedí od serializable. A tu máme servis, hej, keďže kontroler pracuje so servisom, ale použijeme ten náš base product service, ktorý sme si vytvorili, ten generický, a tomu zadefinujeme generické typy. Ale on má, ako vidíte, on má 3 typy generické. Má entity, DTO a primárny kľúč, hej. Lenže tu vlastne my nepotrebujeme vedieť entitu v kontroleri, ako budeme pracovať, tak preto tu dávame ako prvý ten generický typ je tu vlastne otáznik. To znamená, že môže to byť hociaký typ entity, ale už mu ohraničíme typ DTO, to je to D, ktoré dedí abstract DTO, a primárny kľúč, to P. Hej? A teraz vlastne, keď sa pozrieme na tie metódy, hej, vlastne vedeli sme presunúť aj tie anotácie, tak sa tu zmenia akurát tie typy, hej, čiže napríklad get bude príjmať ten P, čo je vlastne ten primárny kľúč, ten generický typ, a bude vraciať D, čo je vlastne DTO. A bude volať ten náš servis a na ňom zavolá get by ID, lebo práve tá get by ID je definovaná v tom base product management service a všetci potomkovia vlastne ju dedia. Čiže je jedno, aký tam príde ten potomok. A tiež je to generické, vlastne, hej, tá metóda v tom servise. Ostatné metódy sú prerobené podobne, hej, že vlastne create príjma DTO aj vracia DTO, a volá create nad tým servisom, update, podobne. A delete je vlastne tiež podobný. No a keď sa pozrieme, jak to vyzerá potom už v tých prerobených kontroleroch, tak tiež to je úplne jednoduché, kde vlastne len extendujú od toho base product management kontrolera a tu mu dávam napríklad v tomto prípade graphic card, čiže mu dávam DTO, s ktorým bude pracovať, čiže to je graphic card DTO a primárny kľúč, čo je long. Hej? A tu vlastne už len volám konštruktor a v tom konštruktore už mu dávam zase ten base product management service, ale už náš konkrétny, čiže v tomto prípade to bude graphic card management service. A to je všetko. A tieto ďalšie kontrolery sú v podstate navľad rovnaké, líšia sa len v servise, ktorý sa tam dáva a v tých objektoch, ktoré sa dávajú do tých generických typov. Hej. Čiže aby sme videli aj RAM kontroler vlastne úplne jednoduché. Ešte sa tu samozrejme dáva ten request mapping, lebo ten je pre každý kontroler iný. No a už poďme na poslednú vec. Dobre, čiže poďme napríklad na tie grafické procesory. Keď sa pozrieme nie grafické procesory, ale tie import procesory, keď sa pozrieme, tak sú tiež navľad rovnaké, parsujú tu CSVčko a robia akurát s rozdielnymi typmi. Hej? Tu nám nastáva taký zaujímavý prípad, ktorý vám chceme ukázať. Tak poďme si vytvoriť nejaký náš base import procesor, ktorý bude mať len jeden jediný generický typ a to je D, ktorý je vlastne abstract DTO. Ale tiež nás nezaujíma, aký bude primárny kľúč, takže je tu otáznik. Ďalej je tu base product management service, ktorý potrebujeme vlastne, aby tiež ho potrebujeme v tom procesore, v tom import procesore. A tu nám máme 3 generické typy, ale nezaujíma nás, aká to bude entita. Čiže tu bude otáznik, zaujíma nás, že tu bude D, lebo musí to byť DTO, s ktorým budeme pracovať, a tiež nás nezaujíma primárny kľúč. A následne vlastne toto tu je v podstate kopia tých predošlých import metód s tým, že vlastne už tu využívame tie generické typy a ešte je tu jedna taká zaujímavá vec, čo je veľmi dôležité podotknúť, je, že tu si dávame cez konštruktor, si dávame klasu toho konkrétneho DTO typu, ktorý sa bude spracovať, pretože tento tu builder potrebuje konkrétnu klasu. Lenže klasu vlastne ja si neviem získať inak, ako tak, že si ju podsuniem z toho potomka, lebo ty nevieš zavolať na generickom type get class. Pretože generika, čo je veľmi podstatné, sú známe oni sa používajú len pre kompilátor. Oni vlastne v runtime nie sú známe, nie sú tam. Čiže preto ja si tu musím podsunúť aj tú klasu. A následne prerobená metóda vyzerá tak, že vlastne tu je ten D typ, hej, ktorý sa použije a tu je tá DTO klasa. To DTO klasa samozrejme tu je podotknuté, to je týmto tu, že class, ona má tiež generický typ, poviem, že tá klasa bude z objektu typu to abstract DTO, lebo D je typu abstract DTO.
A tu nastáva jedna veľmi super vec, čo sa Springu používa. Hej, ostatné, keď sa pozrieme potom na tie jednotlivé import procesory, ešte som zabudol povedať, že vlastne líši sa túto v tom, že vlastne každý ten import procesor spracúva iný file, čiže ja tu definujem abstraktnú metódu getFilePath a prinútim vlastne tých potomkov, aby ju implementovali a každý ten potomok, ako tu vidíme, hej, vracia svoj vlastný file, ale inak vlastne dedí od toho base data import procesoru, dáva mu tu vlastne generický typ to detail, s ktorým bude pracovať a cez servis mu podsúva ten konkrétny už grafik, v tomto prípade graphic card management service, ale čo si všimneme tu je podstatné, tu nám vlastne do superkonštruktoru mu dávam tú klasu, s ktorou bude pracovať, aby sa vlastne mohol vytvoriť objekt tej klasy danej. Dobre, a teraz čo je super vlastne a taká jedna z feature Springu je to, že vlastne keď to porovnáme teraz, tak vlastne tej data import controller za každým, keď sme vytvorili nový procesor, tak ho bolo potrebné pridať tu vlastne do toho data import controlleru a manuálne ho zavolať. Hej. Kdežto teraz Spring ponúka takúto možnosť, že ja vlastne použijem, ako vidíte, tu mám list a base data import processor, čo je vlastne tá základná klasa, od ktorej dedia všetky import procesory. A keď to zrobím takto, tak Spring mi automaticky autovárne všetky podtypy, ktoré sú v aplikačnom kontexte, toho base data import procesoru. Čiže v našom prípade všetky tie 3 data import procesory. A tu už len zoberiem, vlastne iterujem si ten list a nad každou toho položkou, lebo to je typu toho procesoru, zavolám to do import. Čiže keby som teraz vlastne len zobral a pridal tu nejaký nový data import procesor, samozrejme musel by som povytvárať nový servis, nové repozitórie, ale ako sme videli, veľmi ľahko sa to vytvorí len extendovaním konkrétnej tej base klasy. Aby som tu pridal ten graphic card alebo nejaký napríklad sound card data import procesor, tak už ho nemusím pridávať do toho data import controlleru, automaticky by ho tam mal, aby ho spustil. Super, Marek, vyzeralo to veľmi dobre, celá táto ukážka. Bolo to taký povedzme školský príklad. Mňa by ale zaujímalo, či si takúto implementáciu urobil kde sa aj v praxi a malo to nejaké využitie pre nejaký produkt, ktorý si vyvíjal. No momentálne máme 2 produkty, ktoré využívajú tieto generické typy, aj tieto generické klasy a tento príklad som použil vlastne, som sa inšpiroval vlastne svojimi skúsenosťami z praxe. Čiže takéto servisy, mapre, aj tie vlastne importy som už robil na jednom projekte. Jasné, či napríklad ti to slúžilo pri importe väčších dát do nejakého... Hej, s tým, že vlastne my sme napríklad robili to, že sme to robili ako multithread, čiže vlastne každý ten import procesor napríklad sa spúšťal asynchronne, čiže každý mal vlastný thread. Hej. Napríklad sa tam spustilo 5 threadov, ktoré importovali veci do databázy. To už bolo trošku zložitejšie, lebo tam ten, kto robil už thready, tá vie, že tam môžu rôzne problémy vzniknúť. Napríklad sa stávalo, že tie pody navzájom si spúšťali tie thready a to bol problém. Čiže môžu sa spúšťať napríklad len na jednom pode. Čiže tam už potom je to trošku zložitejšie. Jasné, v čom bol prínos tých generík napríklad v tomto? No v tomto bol prínos tých generík to, že takisto ako tu som mal ten vlastne base import procesor, ktorý mal hlavnú tú logiku, on bol trošku komplexnejší, ale mal tú hlavnú logiku, kde sa vlastne tie dáta spracovali a importovali. A také tie odlišnosti potom v tých jednotlivých už tých podtriedách som robil buď cez tie abstraktné metódy, ktoré som si pridával tam, akože napríklad getFile, čo som tam mal a podobne. No to je asi všetko. Bolo to dosť podobné, len komplexnejší bol ten kód. Jasné, úprimne, Marek, celé vlastne tá ukážka znela ako nejaká prednáška na vysokej škole. A mne sa to veľmi páčilo a mal som kopec otázok, ktorých by som ti položil, ale tým by sme to video robili ešte dlhšie, ako teda je. Aj tam to je dosť čo rozoberať, hej. Ukázal to ale v krásu objektov orientovaného programovania. Ja som jeho veľký fanúšik a týmto by som ťa určite chcel pozvať na nejaké ďalšie kavičky, kde by sme mohli ísť viac do hĺbky konkrétne toho objektu orientovaného programovania a si to skúsiť rozhovať v menších častiach. Môžeme, veľmi rád. Výborne, tak sa teším. Vám ďakujem za pozornosť, dúfam, že sa vám tento diel páčil a tešíte sa na ďalšie diely s Marekom a objektovým orientovaným programovaním.
Čaute. Ďakujem, čaute.